keď vyzeráš dobre. Vyzeráš dobre, keď si nahá. Vtedy ma to k tebe najviac ťahá. A keď ti vravím, čo všetko ma žerie, ty len ticho v spálni zatváraš dvere. Počaruješ mi abrakadabra. Hneď to všetko vidím v iných farbách. Tak to vidím ja. Tak to vidíš ty. Jeden negatív strieda pozitív. Kosti. Ja ťa vtedy stisnem a poviem ti na to, nestojí to za rečka šli.